Viac sa dozviete na www.fornox.sk. V Rádiožurnále o 12:00 budete počuť. Najvyšší kontrolný úrad upozornil na zatvorené praktiky vydávania vojenského výstroja, čistá papierová forma, a pritom ministerstvo už má k dispozícii modernizáciu. 2 roky sa však nič nedeje, tak sme sa pýtali prečo. V Českej republike budú o 3 mesiace prezidentské voľby, majú aj favorita, je ním generál Petr Pavel Andrej Babiš. By sa podľa prieskumov v prvom kole teda nedostal by to prezidentské miesto. Témou Radiožurnálu je samozrejme rozpočet, o ktorom dnes rokuje vláda, tým aj otvárame, ale je to téma aj diskusie z prvej ruky. Je to rozpočet, ktorý má v čase energetickej a ekonomickej krízy pomôcť ľuďom. Vláda posiela do parlamentu zákon roka. Na jeho základe chce domácnostiam a podnikom rozdať 3,5 miliardy eur. A mnohí sú nespokojní a bude o tom hovoriť aj v našej diskusii Matej Baránek. Dobrý deň. Aký teda rozpočet posiela vláda do parlamentu? Tak je to rozpočet, v ktorom doslova svietia vysoké výdavky na pomoc ľuďom a podnikom, ktorých zasahuje energetická kríza. Rozprávame sa, ako si už v úvode spomenula, o miliardách eur. Premiér tvrdí, že Slovensko si môže takéto vysoké výdavky dovoliť maximálne raz za 30 rokov. V opačnom prípade by sme mali na krku veľký problém, keďže by enormne sa zvýšil dlh. Z rozpočtu, už sme to niekoľkokrát spomínali, nie sú nadšení zdravotníci. Tí očakávali, že ministerstvo zdravotníctva dostane o stovky miliónov eur viac, najmä na výplaty, hoci parlament nedávno